Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky, amen. Bratia a sestry, dnes na Veľký piatok chceme nasledovať nášho Pána, sa spoločne modliť modlitbu krížovej cesty. Prežíme tento moment nielen ako nejakú spomienku, ale nechajme nech všetko, čo Ježiš prežíval, čo sa aj teraz bude sprítomňovať, nás stiahne do jeho prežívania, aby sme sa my cítili účastníkmi týchto udalostí, aby nás to všetko, čo budeme v týchto dňoch prežívať, niečo viac prehlbilo, skriesilo aj vo viere, ale aj v láske, vo vzťahu s Bohom a aj s druhým. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Keď sa z mŕtvych stali stretol s dvoma učeníkmi na ceste do Emaus, alebo sa živý zjavil komunite zhromaždenej v Jeruzaleme, otvoril im písma a vysvetľoval, čo je o ňom napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch, aby pochopili, že Mesiáš musel všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy. Aj my chceme prejsť Ježišovo utrpenie až po jeho smrť a zmrtvých stanie, prostredníctvom krížovej cesty. Nechať sa osvietiť Božím slovom, ktoré budeme počúvať, rozjímať, modliť sa, aby sme si otvorili oči a spoznali Pána prítomného v našom živote. On nás prevádza, aj keď ho ešte nepoznáme, a rozpaľuje naše srdcia, pretože jeho slovo nám odhaľuje zmysel krížovej cesty a lásku, s ktorou za nás dal svoj život. Milosrdný Otče, Ty si chcel, aby Kristus, tvoj Syn, trpel za nás muky kríža, aby nás vyslobodil z moci nepriateľa. Daj nám prísť do slávy vzkriesenia, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Otče náš, Tvoj si na nebesiach, sväť sa meno Tvoje, kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, i na zem, i náš každý. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. prvé zastavenie, Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pilát im povedal, čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? Všetci volali, ukrižovať ho. On vravel, a čo zle urobil? Ale oni tým väčšmi kričali, ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne a že pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohto človeka. To je vaša vec. A všetok ľud odpovedal: Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša. Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Ježiš je odsúdený
a namiesto neho je prepustený Barabáš, zločinec, ktorého meno znamená Syn Otca. Ježiš, Boží Syn, berie na seba miesto Barabáša a každého z nás, aby sme sa mohli vrátiť k tomu, čím sme už podľa svojho pôvodného povolania, synmi a dcérami Otca. Božími synmi a dcérami. Ježišova krv na nás skutočne padá nie ako znamenie odsúdenia, ale ako obmytie spásy. Každý z nás sa ako človek narodil z krvi ženy. Teraz sme znovu zrodení z Ježišovej krvi. Z krvi vyliatej ako dar, aby sa jeho život obetovaný na kríži stal v nás životom Božím, životom večným. Všemohúci a dobrý Bože, odpusť nám naše hriechy a daj, aby sme sa odvrátili od zlého a vytrvali v dobrom. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad nami vočíci, Otče náš, ktorý si na nebesiach. Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Druhé zastavenie, Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Z Evanjelia podľa Jána. A oni prevzali Ježiša. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané: Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Ten nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi: nepíš židovský kráľ, ale on povedal: som židovský kráľ. Pilát odpovedal: čo som napísal, to som napísal. Oni berú Ježiša, ale je to sám Ježiš, kto berie svoj kríž a nesie ho. Keď ho vydávajú, je to on, kto vydáva sám seba. Keď ho vyslobodzujú, je to on, kto vyslobodzuje sám seba. Odovzdáva sa Otcovi, aby sa zjavila a zažiarila jeho vláda. V hebrejčine, gréčtine, latinčine, v každom jazyku sa ohlasuje jeho kráľovská moc, aby, ako píše Pavol, každý jazyk vyznával, že Ježiš Kristus je Pán. Ježiš povedal: a ja, až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých priťahnem k sebe. Ježiš nesie kríž, ale je to jeho kríž, ktorý nás prijíma a nesie, aby nás vydal do Božích rúk. Kým oni vydávajú syna, Otcova náruč prijíma nás. Ježiš nesie len kríž, nenesie len kríž, nesie každého z nás a objíma nás prostredníctvom kríža ako bratov a sestry a zmierené ľudstvo. Vypočuj, Otče, modlitbu svojho ľudu, ktorý putuje s tvojim synom na Kalváriu. Daj, aby sme ho s láskou nasledovali v temnej a životodárnej hodine kríža. On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad nami vočíci, Otče náš, súdu ho vyrvali, a kto pomyslí na jeho pokolenie? Veď bol vyťatý z krajiny živých. Pre hriech svojho ľudu
dostal úder smrteľný. Ježiš mlčí, padá, ale neotvára ústa. Trpí v ohlušujúcom tichu, uprostred hlasov tých, ktorí ho urážajú, zosmiešňujú, ohovárajú. Príliš veľa úst sa otvára, vyslovuje bezočivé slová, ktoré vrhajú na zem utlačovaných, malých, bezbranných a bezmocných. Tak ako oni, aj Ježiš padá na zem a neotvára ústa. Naše ústa príliš často zostávajú zatvorené, keď by sme mali odsúdiť nespravodlivosť, brániť znevažovaných, utešovať trpiacich, povzbudzovať váhajúcich. Vzývať Božie milosrdenstvo pre všetkých. Ježiš padá, ale práve odtiaľ z prachu zeme všetkých nás môže odoprieť a pozdvihnúť. Vtedy sa naplní starodávny prísľub, modlitba, ktorá zostala umlčaná na perách toľkých ľudí. Z prachu dvíha chudobného a zo smetiska povyšuje bedára a dáva mu sedieť vedľa kniežat svojho ľudu. Otče, ktorý si chcel spasiť ľudstvo krížom jednorodeného syna, daj nám ovocie jeho vykúpenia. On je Boh a žije na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Štvrté zastavenie. Ježiš stretá svoju matku. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Z Evanjelia podľa Lukáša. Jeho otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom hovorilo. Simeon ich požehnal a Márii, jeho matke, povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Žene, ktorá na neho zvolala, blahoslavený život, ktorý ťa nosil, a prsia, ktoré si používal, Ježiš odpovedal: Skôr sú blahoslavení tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Tu je Márino pravé blahoslavenstvo. Nepríjemné a náročné blahoslavenstvo, pretože Božie slovo sa niekedy môže stať pre nás mečom, ktorý preniká do duše. To slovo, ktoré si z nej vzalo telo a zrodilo sa pre ľudský život, sa teraz stáva slovom, ktoré ju vtiahne do nevýslovného utrpenia krutej smrti. Mária však aj v tejto tragickej hodine zostáva tou, ktorá počúva slovo a poslúcha ho. Ježiš sa stretáva s lonom, ktoré ho porodilo, zatiaľ čo on sám sa pripravuje stať sa lonom v prebodnutom a otvorenom boku, ktoré vytvára nové ľudstvo Božích synov a dcér. Otče, ktorý si vyvolil Pannu Máriu za spasiteľovú matku, daj, aby sme na jej príhovor dokázali každý deň niesť svoj kríž a dosiahnuť slávu vzkriesenia. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným.
5. zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Z Evanjelia podľa Marka. Tu prinútili istého Šimona z Cyrény, Alexandrovho a Rúfovho otca, ktorý sa tady vracal z poľa, aby mu niesol kríž. Tak ho priviedli na miesto Golgota, čo v preklade znamená lebka. Dávali mu víno zmiešané s mirhou, ale on ho neprijal. Z postav opísaných v Evanjeliách, ktoré nadviazali vzťah s Ježišom, poznáme len niekoľko mien. Na druhej strane o Šimonovi prezrádza evanjelista Marek viac. Okrem jeho mena nás informuje aj o jeho pôvode. Pochádza z Cyrény a tiež to, že je otcom 2 synov, Alexandra a Rúfusa. Možno to boli ľudia dobre známi komunite, ktorej Marek adresuje svoje rozprávanie. Ešte viac jeho rozprávanie naznačuje, že svoju pravú identitu nájdeme vtedy, keď vstúpime do spoločenstva s Ježišom. Vo vzťahu k jeho historickej ceste až po Veľkú noc. A tiež, keď sme ochotní zmierniť bolesť druhých a niesť ich bremeno. Šimon je k tomu prinútený a predsa nikdy nebolo nútenie také oslobodzujúce. Niesť bolesť druhých nie je ani zďaleka ľahké, ale práve to nás oslobodzuje. Dáva nám naše pravé kresťanské meno. Pane Ježišu, daj, aby sme spolu so Šimonom Cyrenejským dokázali niesť príjemné jarmo kríža a ohlasovať ľuďom radosť, ktorá pochádza od Teba. Ty, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad nami, Otče náš. Veronika utiera Ježišovi tvár. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti. Z Evanjelia podľa Jána. Ježiš zvolal: Kto verí vo mňa, nie vo mňa verí, ale v toho, ktorý ma poslal. A kto vidí mňa, vidí toho, ktorý ma poslal. Ja som prišiel na svet ako svetlo, aby nikto verí vo mňa, neostal vo tmách. Ak niekto počúva moje slová a nezachováva ich, ja ho nesúdim, lebo som neprišiel svet súdiť, ale svet spasiť. Kto mnou pohŕda a nepríjma moje slová, má svojho sudcu. Slovo, ktoré som hovoril, bude ho súdiť v posledný deň. Lebo ja som nehovoril sám zo seba, ale Otec, ktorý ma poslal, ten mi prikázal, čo mám povedať a čo mám hovoriť. A viem, že jeho príkaz je večný život. Čo teda hovorím, hovorím tak, ako mi povedal Otec. Vidieť Ježiša znamená vidieť tvár Otca, ktorý ho poslal. Ako je možné rozpoznať ikonu Boha z netvorenej a krvácajúcej tvári človeka na ceste na kríž a na smrť? A predsa je to práve Veronika, ktorá na svojej látke potlačenej krvou príjma skutočnú Ježišovu ikonu, priezračnosť Otcovej tváre. Ikonu, ktorá nie je vytvorená ľudskými rukami, ako ju definuje ortodoxná tradícia, ale napísaná láskou, ktorá dáva život. Je to láska,
ktorá ju píše. Môže to byť opäť len láska, ktorá sa prejavuje v súcite, s ktorým táto žena utiera Ježišovu tvár a zmierňuje jeho utrpenie. Hľadáme Tvoju tvár, Pane. Nech nás Veronika naučí, ako ju nájsť. Pane Ježišu, svetlo, ktoré osvetľuje temnotu smrti, pretvor naše oči a daj nám kontemplovať svoju tvár, aby sme ťa nasledovali na krížovej ceste. Ty, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš, Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 7. zastavenie. Ježiš padá druhýkrát pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Z knihy proroka Izaiáša. V skutku on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoreného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Všetci sme blúdili ako ovce, išli sme každý vlastnou cestou a Pán na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Ježiš padá druhýkrát, pretože na neho padá, ako prorokoval Izaiáš, hriech nás všetkých. Je to jeho ľudská slabosť, ktorá ho nutí padnúť. Ale aj naša slabosť, ktorú berie na seba, keď nesie kríž. Na ceste na Kalváriu padá niekoľkokrát. Padá znova a vždy, keď sa priblíži k našej slabosti. Padá na zem a nielen, že vstáva on sám, ale aj nás dvíha, aby sme mohli ďalej kráčať a nasledovať ho. Tým, že padá, učí nás, aby sme sa nezlákli svojich pádov a upozorňuje nás, na čo si máme naozaj dávať pozor. Skutočným nebezpečenstvom nie je padnúť, ale zostať na zemi, rezignovaný, sklamaný, zlenivelý. Ježiš nás dvíha a žiada, aby sme sa spoločne opäť postavili a navzájom si pomáhali. Aby sme nešli vlastnou cestou ako stratené ovce, ale kráčali spolu a nasledovali ho. Najláskavejší Oče, Ty nechceš smrť hriešníka, ale aby sa obrátil a žil. Vyslobod nás z osídel zla. Daj, aby sme prijali učenie a o umúčení Tvojho Syna. A daj, aby sme zakúsili sladkosť Tvojho odpustenia. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 8. zastavenie. Ježiš stretá jeruzalemské ženy. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti.
Z Evanjelia podľa Lukáša. Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Dcéry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Sú chvíle, keď sterilita sa zdá byť vhodnejšia ako plodnosť. Koľko žien, koľko matiek oplakávalo a stále oplakáva svoje deti, ktoré im smrť vzala príliš skoro a nespravodlivo. A možno v plači aj oľutovali, že priniesli na svet život, neschopný uniknúť nespravodlivému násiliu smrti. Ich ťažkú situáciu Ježiš chápe a ľutuje. Zároveň ich pozýva, aby boli ako on, nie suchým, ale zeleným drevom, ktoré môžu znova pokropiť slzy a môže tak vypúčať nový život. Sú situácie, počas ktorých nemôžeme robiť nič iné, len plakať. Plač však môže byť neplodný alebo plodný. Ježiš svojou veľkonočnou cestou učí nie len ženy, ale nás všetkých, že aj utrpenie je možné premeniť na lono, z ktorého opäť vyklíči život. Príjmi, Pane, našu modlitbu, daj nám kráčať s Tebou po krížovej ceste, aby sme zakúsili veľkonočnú radosť skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Otče náš, Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 9. nastavenie. Ježiš padá tretíkrát pod krížom. Kláňame sa Ti, Kristi, a dobrorečíme Ti. Z Evanjelia podľa Jána. Ježiš im odpovedal: Nadišla hodina, aby bol Syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ježiš padá tretíkrát. Padá na zem, padá do zeme ako pšeničné zrno, ku ktorému sa prirovnal, keď odpovedal niekoľkým Grékom, ktorí ho chceli vidieť. Vidieť Ježiša znamená kontemplovať tajomstvo malého zrnka, ktoré odumiera v zemi, aby nezostalo samo a prinieslo veľa ovocia. Hneď na to Ježiš použije ďalší obraz, keď prorokuje: A ja, až bude vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. Zrno, ktoré padá na zem, je potom vyzdvihnuté zo zeme, aby nás všetkých pritiahlo k sebe. A tak nás viedlo k sebe navzájom. Pre bohaté ovocie, ktoré toto zrno prináša, je naše spoločenstvo s Otcom a medzi sebou navzájom. Ježiš sa delí o naše pády, aby nám dal spoločenstvo svätých. Veľká noc nie je len víťazstvom života nad smrťou, ale aj víťazstvom spoločenstva nad rozptýlením. Prosíme ťa, Oče, daj, aby sme mohli v životných skúškach dôverne zúčastniť na vykupiteľskom uničení Tvojho Syna, aby sme mali plodnosť semena, ktoré zomiera, a aby sme boli do nebeského kráľovstva prijatí ako Tvoja úroda. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami. Otče náš, Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 10. zastavenie. Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo som tvoj Z Evanjelia podľa Jána. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na 4 časti, pre každého vojaka jednu. Vzali aj spodný odev, ale tento odev bol nezošívaný, odhora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, netrhajme ho, ale losujme oň, čí bude, aby sa splnilo písmo. Rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Ježíš je vyzlečený zo svojich šiat. Adam sa po hriechu hanbil za svoju nahotu. Teraz Ježíš, nový Adam, dáva každému z nás svoje rúcho, aby svojou milosťou prikryl našu nahotu a svojim večným životom obliekol našu smrteľnosť. Na jednej strane je jeho odev rozdelený na 4 časti pre každého vojaka. Podobne, každý z nás dostáva svoju časť podľa svojho mena, identity a jazyka, podľa histórie a kultúry. Na druhej strane tunika nie je rozdelená, ale vylosovaná. Napriek všetkým našim rozdielom, ktoré Boh pozná a váži si ich, dostávame žrebom milosť zbližovať sa do jednoty jedného nedeliteľného Kristovho tela, ktoré zahŕňa každého muža a každú ženu. Teraz Bohu, ktorý sa nás pýta, kde si, môžeme bez väčšej hanby odpovedať, som v Kristovi. 11. zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Z Evanjelia podľa Lukáša. Vedno s ním viedli na popravu ešte 2 zločincov. Keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, ukrižovali jeho i zločincov, jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Potom hodili los a rozdelili si jeho šaty. A jeden zo zločincov, čo visel na kríži, sa mu rúhal. Nie si ty Mesiáš? Zachrán seba i nás. Ale druhý ho zahriakol. Ani ty sa nebojíš Boha, hoci si odsúdený na to isté. Lenže my spravodlivo, lebo dostávame, čo sme si skutkami zaslúžili. Ale on neurobil nič zlé. Potom povedal, Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. On mu odpovedal, veru hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Ježiš je ukrižovaný medzi 2 zločincami. Jeho posledné slová sú adresované otcovi a zlodejovi odsúdenému na potupnú smrť. V nich zaznieva posledné dnes Lukášovho rozprávania. Pri jeho narodení anjeli ohlásili, dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ. Pri jeho smrti je to sám Ježiš, kto sľubuje, dnes budeš so mnou v raji. Narodil sa pre nás,
zostal s nami aj na popravisku hriechu a smrti, aby sme s ním mohli byť navždy v Otcovom kráľovstve. Lebo toto je kráľovstvo, ako hovorí svätý Ambrós. Život je byť s Kristom, lebo kde je Kristus, tam je kráľovstvo. Očisti nás. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 12. zastavenie. Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Z Evanjelia podľa Lukáša. Bolo už okolo 12. hodiny a nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Slnko sa zatmelo, chrámová opona sa roztrhla na poli. A Ježiš zvolal mocným hlasom: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Po tých slovách vydýchol. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha hovoriac: Tento človek bol naozaj spravodlivý. A celé zástupy tých, čo sa zišli na toto divadlo a videli, čo sa deje, bili sa do prs a vracali sa domov. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 13. zastavenie. Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Z Evanjelia podľa Jána. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali. Ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok. A hneď vyšla krv a voda. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným. 14. zastavenie. Ježiša ukladajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Z Evanjelia podľa Jána. Potom Jozef z Arimatej, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov,